Krásny dobrý deň vám teda želám. Opäť vedľa mňa už sedí Danka Moderdovská. Pokračujeme s prednáškou Greenwashing. Danka je z projektu Planeta sa usmieva a teda prednáša, vzdeláva, píše knihy, produkuje hry o témach ekológie, udržateľnosti a bezodpadového životného štýlu. Na sociálnych sieťach je známa ako Zero Wasterka, kde zverejňuje praktické videonávody, ako sa dá aj malými krokmi ísť udržateľnejšou cestou. O tom, že raz bude ako tiktokerka so 45 000 sledovateľmi, sa jej vraj ani nesnívalo. Ale je to tak. Dani, vitaj opäť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Včera sme sa rozprávali na tému Zero Waste v podnikaní. Dnes trošku zabrdneme do greenwashingu, pretože myslím si, že sa to týka aj každého z nás práve z tej strany ako zákazníka, keď sa rozhodujeme, že si niečo kúpime, ale rovnako aj z tej strany práve toho predajcu, tvorcu nejakej firmy. Poďme si to zadefinovať, čo je to greenwashing. Áno, je to veľmi pekný názov, ktorý tak zvádza. Keď idem do škôl, tak žiaci alebo študenti väčšinou hovoria, že to je nejaká zelená pračka alebo nejaký zelený prací prášok, ale teda uviedla by som to na pravú mieru, že je to niečo ako brainwashing, že nám vymýva niekto mozog, ale v spojitosti s témou green, že nám chce vymyť mozog, že robí niečo super zelené, super ekologické, ale nie je to úplne tak. Že nás vlastne nám omielajú nejaké omáčky o tom, akí sú udržateľní, akí sú zelení, ale prax vlastne nie je taká, ako oni hovoria. Takže to je greenwashing. Zaujímavé na tom je, že práve aj tento pojem prišiel s tým, že prišla do nášho života, do nášho slovníka udržateľnosť. Čiže môžeme povedať, že greenwashing vyplýva práve z udržateľnosti? Možno, že by som to až tak úplne nespájala, že greenwashing je naozaj, to je prax ľudí alebo firiem alebo prevádzok, ktoré chcú predať svoje produkty, lebo je to teraz trendy byť zelený, kdežto udržateľnosť je niečo, s čím vlastne sa už učíme žiť teraz v dnešnej dobe a len ako tá udržateľnosť, keď chceme byť udržateľní, tak ten greenwashing sa tak ovíja okolo tej udržateľnosti a láka nás si nakupovať veci, ktoré nakoniec nie sú až také zelené a my tým, že chceme mať dobré svedomie a chceme robiť niečo dobré a udržateľné pre našu planetu, tak si ich kúpime, ale o tom sa vlastne budeme celý čas rozprávať, že ako nepadnúť do pasce tohto greenwashingu, ako naozaj si dať pozor, aby sme nenaleteli či už firmám, alebo značkám, alebo proste niečomu, čo vyzerá zelené, ale nie je. A možno aj ako my, ako značky, vieme zodpovedne k tomu pristupovať, aby si to naši zákazníci o nás nemysleli. Presne tak. Dani, my keď sme sa stretli a rozprávali sme sa na túto tému, že čo my dnes tu všetko porozprávame, tak v jeden moment, asi po nejakej polhodine, obidve sme boli také až nešťastné z tej témy, pretože naozaj nič nie je čierne ani biele, tak budeme sa snažiť, aby sme boli veľmi pozitívne, ale zároveň, aby sme poukazovali aj na nejaké fakty. Áno. Ako možno... čo je pre teba udržateľnosť? Začníme takto a pomaličky sa dostaneme k tomu, aj čo je greenwashing a jeho príklady. Áno, udržateľnosť je veľmi, veľmi široký pojem a každý si ho trošku môže vysvetliť inakšie a to trošku napodobňuje aj ten greenwashing, že čo je eko, hej, čo je ekologické, čo je udržateľné, že je to tak široké, že môžeme pod to schovať všeličo, ale za mňa je to niečo, je to životný štýl alebo prax, v ktorej žijem, tak, aby som rešpektovala seba, svoje okolie a vlastne aj tým aj našu planétu. Nehovorím, že musíme byť perfektní a 100% a perfektne udržateľní, ale tak, aby sme ten život udržali v určitých medziach takého rešpektu voči jeden druhému a zanechali túto našu krásnu planetu ďalším generáciám s tým, čo my tu zažívame, ako to pekné, hej, tú nádhernú prírodu, lebo dosť si ju ničíme a keď budeme takto ďalej pokračovať, tak tu už nič nezostane pre tých, čo prídu po nás. Ty si ale hovoríš Zero Wasterka. No, áno. Akú má toto históriu a či sa dá byť Zero Wasterka
alebo aspoň minimum wasterka? No presne, to je to, že už ten názov Zero Waste tak zaváňa takým greenwashingom. Ja som si to na začiatku ešte tak neuvedomovala pred tými 7 rokmi, keď som začala tak Zero Waste žiť a išla som teda úplne naplno, tak som sa považovala za Zero Wasterku, ale počasie som zistila, že práve to nie je udržateľné. Hej, že aj tá udržateľnosť potrebuje byť udržateľná. Že keď si nakúpite bambusové kefky, tak tým nespasíme prírodu, potom zistíte, že ten bambus musí byť dovážaný z niekade, že tie štetinky sú z umelej hmoty a potom vy ako spotrebiteľ neviete, kam máte tú kefku vyhodiť. A vlastne už sme zase neekologicky, takže to, čo bolo na začiatku eko, už teraz nie je, no je to celé také zapletené. Čiže aj udržateľnosť podlieha nejakým trendom? Áno, určite. Určite je to tak, ale nedá sa to, zase by som to netmavila úplne, alebo nezačierňovala, lebo aj v zdravej výžive máme trendy. Hej? To, čo bolo, ja neviem, Rama, bolo takedy strašným trendom, ako veľmi zdravá výživa, tak teraz už nie je. Proste sa vyvíjame a zisťujeme, že to, čo bolo fajn predtým, zistíme, že nakoniec nie je až také, že treba to, nech sa na to inakšie pozrieť, niečo nové možno, že vymyslieť. Takže trendy sú aj fajn, by som povedala. Áno, a ja teda súhlasím, že práve ekológia a udržateľnosť bola asi takým prvým pozitívnym trendom, ktorý ovplyvnil mnoho životov a práve aj vďaka tomu sme sa mnohí z nás chceli snažiť a teda stále sa snažíme o nejaký udržateľnejší život. Ja teda prekliknem na obrázok, kde vidno tvoje knižky, tvoju hru. Keby sa pozrieme na tvoju značku, podľa čoho vieme, že negreenwashinguješ a podľa čoho možno greenwashinguješ, povedz. Zamýšľam sa nad tým niekedy. Dokonca mám firmu, vlastne nazvala som si Smiling Planet. A už či to nie je taký... Už to samé. Už to samé môže navádzať, že čo táto chce, jakú usmiatú planétu, ale vlastne áno, to je môjim cieľom. Lebo môjim cieľom je, aby sme sa na veci nepozerali negatívne a teraz išli úplne do bažín nejakých, ale práve, že snažme sa a hľadajme to dobré a snažme sa napredovať, aby sa planéta usmievala. A vlastne to je takým môjim motom, že lepšie robiť niečo ako nič, hoci nemusíme byť super 100%. No a teda keď sa pozriete na moje produkty, tie vychádzali z môjho srdca. Naozaj som si veľmi priala niečo zmeniť, tak som išla teda cestou usmiatej planéty a to, že som použila farby, ktoré má planéta, mne to tak nejak vtedy sedelo. Teraz to možno trošku vyzerá greenwashingovo, že používam presne farby hnedé, ktoré navodzujú ten recyklovaný papier, alebo tú zelenú, alebo tú modrú, ale zase keby som tam dala fialovú, tak to zase není planéta. Čiže pohybujeme sa v takých zvláštnych riadkoch, ale ja si za sebou stojím, že naozaj žijem alebo takto snažím sa žiť čo najekologickejšie a vnášať to know-how aj ďalej. Pokojne aj popíš, že ako si sa rozhodovala pri výbere nejakých materiálov a možno ako si zmenila aj svojho dodávateľa, ktorý vždy balil do plastu a zrazu do papiera. Áno, presne tak udiali sa veci, nad ktorými som musela premýšľať, že teda keď chcem byť verná svojej značke Smiling Planet, alebo Planeta Zem sa usmieva, tak by som teda mala to všetko vytlačiť tak, aby to bolo čo najekologickejšie. Lebo čo som mohla urobiť je dať to vytlačiť v Číne, čož by bolo veľmi ekonomické a naozaj by mi to veľmi pomohlo, hlavne na tých začiatkoch, keď nemáte tie peniaze a teraz musíte fakt investovať, ale tým, že si stojím za svojou filozofiou, tak naozaj som si vyhľadala slovenské tlačiarne, ktoré potom mi boli ochotné zabaliť knižky do papiera a nie do plastu, takže ten papier som potom znova využila na balenie balíkov, ktoré som posielala a tak ďalej. A takisto nedá sa byť úplne 100%, čiže ani hra není, že 100% z recyklovaného papiera, lebo vlastne keď chcem, aby vydržala, aby bola udržateľná, tak som ju musela jemne polaminovať, ale zase krabičku som sa snažila čo najviac, aby bola z recyklovaného a knižky sú kompletne z recyklovaného papiera. Takže ako sa dá, tak som sa snažila dodržať aj tie svoje zásady. A myslím, že aj teraz časom zisťuješ, že možno, že čo sa dá spraviť lepšie, alebo aké rozhodnutie zase spravíš nejaké iné, že možno nie vždy tá najekologickejšia voľba
je tá správna voľba? Áno, budete vidieť, budem tu robiť divadielko pre deti a najprv som pracovala s maketami z papiera, ale bohužiaľ po 2 rokoch sa mi tak zničili a opršali a proste všetko dokonca a no aj jedna zaplesnela, lebo proste keď to navlhlo, tak sa to udialo, tak som si povedala, že môžem byť zero waste a neviem čo odtiaľ potiaľ, ale že keď chcem teda pracovať ďalej a využívať tie makety, aby to nebola furt, že musím ich dotláčať, tak som si vybrala materiál, ktorý síce nie je najekologickejší, ale zase je dlhodobo udržateľný a nevytlačila som ho v obrovských množstvách, ale len pre seba, aby som teda mohla navštevovať školy a škôlky a vlastne využívať tie moje makety. Dobre, Dani, veríme ti teda, že negreenwashinguješ a že naozaj tvoja značka, že pristupuješ k nej zodpovedne. Poďme ale teda možno na nejaké konkrétne, nekonkrétne príklady. Mám tu teda jeden obrázok, ktorý si mi poslala a na ktorom si vieme veľmi pekne pomenovať možno nejaké základy greenwashingu. Áno, toto kúpil môj manžel a bol strašne nadšený. Pozri, v ekologickom obale som ti výživové doplnky priniesol, nejaké magnézium. No a ja som teda pozerala na to a ja, že aha, no, že je to, zvonku to vyzerá ako recyklovaný papier, čiže už nás to zviedlo, že aha, ideme robiť niečo dobré pre našu planetu v recyklovanom papieri. A potom tam je napísané I am green s takými veľkými písmenami, že to ťa zvedie, že je to zelené, vidíme tam ešte ten lístoček, super. Takže ideme do zelených sfér, paráda, kupujem to. Hej, ale potom si pozrite, je tam napísané I am green plastic. A teraz ja sa pýtam, existuje zelený plast? Katka. Tak keď ho nafarbíme, zelené fľaše, áno. Hej, a potom je tam pod tým takým maličkým písmenkom napísané, že 65 bio-based, hej, čiže na báze rastlinnej, ale len 65%. A čo je teda s tými 35%? Nevieme, to tam nie je. A potom je tam napísané, že I am green plastic plus paper. Tak už som úplne zamotaná. Tak čo som? Zelený plast, alebo som papier spolu s plastom? A keďže papier a plast, keď spojíme a nevieme to oddeliť, tým pádom ja ako posledný užívateľ toho musím tento obal žiaľ vyhodiť do zmesového odpadu. Čiže buď končí na skladke alebo v spalovni. Takže to, čo chce byť veľmi tuto zelené, žiaľ nie je. Možno, že to mysleli dobre, ale mňa to, teda môjho muža to vygreenwashovalo, podľa mňa, že to nakúpil v takomto obale. Že niekedy je jednoduchšie alebo lepšie kúpiť niečo, čo je kompletne plastové, lebo to vieme ešte separovať, ako dávať niečo takéto, čo je spojené a neviem to oddeliť, neviem to tým pádom zrecyklovať. Teraz mi napadá, že naozaj množstvo takýchto obalov sa nachádza aj nielen v našich domácnostiach, ale pri každodennom rozhodovaní, pri nákupoch. Rozhoduješ sa aj ty, čo kúpiť napríklad z tej zeleniny alebo z takých nejakých základných vecí, že čo sa aj nachádza v akom obale? Určite. Mám také svoje chodničky. Preferujem samozrejme vždy obal, ktorý sa dá kompletne zrecyklovať. Či už je z papiera, alebo je z plastu. Keď mám na výber papier, plast, tak beriem papier samozrejme, alebo plast nám tu napriek recyklácii zostáva aj tak navždy. Čiže toho sa nevieme zbaviť, papier sa dá využiť, dokonca má 6 recyklačných cyklov, kdežto plast má 1 na najvyš 2. No a vlastne keď mám napríklad špagety, idem kúpiť, tak kupujem, alebo snažím sa kúpiť v papierovom obale. Keď idem kupovať jogurty, tak sa snažím kupovať také, čo nemajú ešte aj ten papierový obal, že, ktoré majú. No samozrejme aj tam, keď máte preferovanú značku, tak dobre, no, tak si kúpite tú svoju. Ale takto rozmýšľam, že dostávam otázku, že čo je lepšie, nebalené jahody z Grécka alebo balené jahody zo Slovenska. Hej, toto je klasika. A na to je veľmi ťažká odpoveď. Áno, chcela som tú odpoveď. Ja preferujem v tomto prípade balené zo Slovenska, pretože chcem podporiť naše poľnohospodárstvo. Není to teda dovážané z Grécka, kde platíme ešte aj za transport a lode a ja neviem, v akých, teda, či asi loďami to dovážajú tie potraviny. Takže podporím radšej teda naše poľnohospodárstvo, ak viem pekne vytriediť teda ten obal.
A nenakupujem si to v tonách, hej, nakúpim si jedno, spapame to, pekne to vytriedíme a teda podporujem tých Slovákov. Ale nemusí to byť odpoveď. Nehovorím, že toto je správna odpoveď, hej, lebo obaly, keby nemuseli byť, bolo by to super. Ja myslím, že tu ani neexistuje správna odpoveď, lebo by sme sa museli by sme za deň spraviť naozaj niekoľko desiatok až stoviek takýchto rozhodnutí, že teda či papier, či plast, či si to vôbec kúpiť a možno nakoniec zostaneme úplne skepticky voči tomu. Aj. Takže aby nás zase aj tá udržateľnosť neobmedzovala v týchto veciach. Je to tak, lebo ja keď som tvorila hru Uhlíková stopa, tak sme prišli na to, že niekedy, že domáci šalát, ktorý pestujú naši poľnohospodári, má väčšiu uhlíkovú stopu, pretože sa musí robiť v skleníkoch a musí sa prihnojovať a neviem čo, ako ten, čo je dovezený, vymyslím si, z nejakej južnej krajiny. Hej, nemám to podložené, nie som investigatívny novinár, ale teda keď som bádala a hľadala zdroje, tak sme prišli na takéto. Čiže aj toto, no, ten greenwashing sa nám tu už vplieta. Je to náročná téma. Áno, ako sme povedali, nie je to čierne ani biele. Tak. Poďme ďalej, ešte teda, tuto máme jeden obrázok práve tých obalov, že mnoho značiek práve teda zabalí do toho zeleného a napíše možno, že niečo recyklované a tým pádom máme pocit, že je to niečo lepšie. Presne tak. A hlavne, keď tam vidíte, že 100%. Keď je to 100%, na to veľmi ľudia idú, tak ako keď máte, že je 100% niečo prírodné, hej, nejaký prírodný džús, tak si ľudia myslia, že je to pravda, ale nie je to tak úplne, pretože keď si vytlačíte pomaranč a dáte si 100% pomarančový džús, tak tie chute sú iné. A takisto aj v tomto prípade. Tu by som podotkala pána doktora Alexiho, by som možno, že tak jemne citovala. On je z STUčky a vytvára tieto bioplasty a podobne, venuje sa tejto plastovej téme a hovoril, že neexistuje 100% recyklovaný plast, že vždy tam je nejaká prímes aj tých fosílnych častí. Takže by som bola veľmi opatrná presne s tými 100%, lebo u nás to tiež ešte stále nie je uzákonené, čo znamená 100% ekologický alebo 100% prírodný. Hej? Čiže sú tam veci, ktoré sa dajú trošku obísť, takže ak máte niečo takéto, tak mne tam vadí hneď tá stovka, že to ma greenwashuje, samozrejme zelená farba a ja ako konečný užívateľ, čo s tým mám robiť, kam to mám vyhodiť? Keď je to z recyklovaného plastu, mám to dať do plastov teraz, alebo je to kompostovateľné, alebo čo mi to chce povedať? Som zmetená. No nadbehla si mi veľmi dobre, pretože myslím si, že každý z nás sa na nejakom či podujatí alebo v obchodoch už stretol s biodegradovateľným plastom. Áno. A je to tiež tak trošku triky. Aký máš ty na to pohľad? Vyzerá to ako plast a zrazu je tam napísané, že nie je to plast. Áno, ja to beriem ako takú snahu na začiatku cesty. Hej, že chceme niečo zmeniť. Hej, vieme, že tie plastové poháre, čo sú naozaj plastové, nie sú dobré, že poďme teda iným smerom a nie je niekedy možné dať znova využiteľné poháre, hej, keď máme nejaké obrovské. Hoci myslím si, že by sa dalo, ale hej, sú možno, že eventy, kedy to nie je možné, tak vtedy využívame tieto plasty. Ak je zaručené, že naozaj tieto biodegradovateľné plastové poháre ten, kto ten event robí, naozaj aj zozbiera a odnesie do bioplinky, kde sa naozaj degradujú alebo dajú skompostovať pri industriálnych podmienkach, vtedy tomu verím. Ale ak je to len tak dané a teraz ja tam ako behám s tým pohárom a neviem, kde ho mám vyhodiť a sú tam plasty, tak to dám do plastov a už robím zle, lebo takéto sa vraj nemajú hádzať do plastového odpadu, lebo recyklátori plastoví nevedia, čo s tým. Nemajú na to technológiu, aby vedeli toto využiť. A hlavne teda, že na prvý pohľad to nevieme tiež rozlíšiť. Presne tak. Takže ak vidím, že je tam niekto, kto pomáha ľuďom, že tuto to vyhadzujte, tuto to dávajte, my to potom zoberieme, som OK s tým. Ak tam nie je nič také, len sú tam capnuté niekde koše, tak to je pre mňa ten greenwashing. A už sa nám to komplikuje, tu už sa dostávame naozaj do úzkých. Čo v prípade, ak je napísané niekde udržateľné, prírodné, recyklované, eco-friendly, zelené, čo to znamená? Ja teda ešte prekliknem ďalej, pretože častokrát sa stretávame s rôznymi aj takýmito označeniami.
a vyvoláva v nás to, že je to aké super. Je to presne tak, že veľa značiek si dáva takéto svoje, ako keby, nazvime to certifikáty na svoje obaly. A pritom, keď sa pozrieme, napríklad, že eko, tak čo je eko? Aký je to certifikát? Aký je to certifikát, alebo že čo mi to má povedať? Lebo aj moje knižky sú eko, hej? Lebo ja neviem, hoci čo môže byť eko. Keďže to nemá žiadnu definíciu, tak pre mňa je to zavádzanie. Hej? Je to presne, že pritiahnutie pozornosti tých ľudí, ktorí chcú naozaj niečo urobiť pre planétu a chcú mať dobré svedomie, že teda niečo dobre robia a kúpia si, lebo je tam eko. Takisto hlavne tento znak, tento prvý recyklačný, ten sa veľmi využíva, lebo ho všetci poznáme. A zdá sa nám, že teda, wow, aha, toto je čo? Pre mňa otázka, je to recyklovateľné, alebo je to už z recyklovaného materiálu, alebo čo znamená táto značka? Tá značka, keď je len takto o samote, neznamená absolútne nič. Ono by tam vždy malo byť napísané, že buď, hej, že 100% z recyklovaného plastu, alebo že kam to môžem vyhodiť potom ten produkt. Že je tam ešte taký panáčik. Áno, presne, buď panáčik tam je, alebo je tam napísané PAP, alebo je tam napísané GL, hej, akože glass, alebo je to napísané, že to môže ísť do papiera, hej, tam väčšinou býva ten PAP. Takže keď to máme len takto, hociako, alebo plant-based, bez nejakého menšieho popisu, tak to vlastne neznamená nič a môžete si byť istí, že značka sa chce len prezentovať, ale v hĺbke to tam nie je. Začína sa nám to teda naozaj komplikovať, pretože častokrát vidno aj teda to práve to bioplastik alebo biodegradable, teda že ten plast je kompostovateľný, alebo áno. Ďakujem. Áno, ale že ak nie je práve teda zabezpečené. Ako sa ty dívaš na tieto označenia, že či sme naozaj na začiatku a ideme sa nejako teda v tom vzdelávať a toto sú nejaké prvé nástrely, alebo aj vôbec, že čomu veriť, lebo máme tu aj certifikácie, ktoré sú naozaj prísne, keď značka si ich zaplatí a zrazu už sú na tom obale, tak im vieme veriť, ale potom tu máme niečo takéto, čomu nevieme čo veriť. A ak my sa nebudeme vzdelávať, tak vlastne nevieme. Aj. Čo v tomto prípade, aby sme neboli z toho zmetení? Čítať tak ako pri zdravej výžive, čítať ingrediencie, čítať to tým malým písmenom napísané. Vtedy budete vedieť, o čo ide. Ak tam není nič, tak si môžete byť istí, že toto je vymyslené. Ja som si to akože dala tú námahu a som študovala asi nejakých 250 takýchto značiek, čo si vymysleli kadejakí výrobcovia a je to veľmi ťažké sa v tom vyznať, lebo to vyzerá niekedy veľmi profesionálne. Ale teda čo vám pomôže je, že ak to naozaj je ono, tak to tam má pekne popísané všetko. Z čoho sa to skladá, v akých percentách a tak ďalej. Čiže je tam román pod tým. Áno, aj táto fotka navodzuje, že ako náhle je niečo zelené, tak máme pocit, že je to aj ekologickejšie. A je teda greenwashing samozrejme obrovskou súčasťou marketingu mnohých značiek a teda vďaka marketingu o to viac tá značka greenwashinguje, ak ide touto cestou. Aké sú možno nejaké tvoje tipy, ako to prekuknúť, na čo sa ako prvé pozrieť? A možno, že by som vám dala takú otázočku, že keď máte vrecuška, ktoré predajcovia aj tuto napríklad majú, väčšinou sú hnedé. A keď by vám dali biele, tak čo vám navodzuje viac to ekologické? Tie hnedé. Ale nemusí to byť vôbec pravda, lebo obidve sú z papiera. V jednom môže byť trošku farby pridanej a nemusí to byť vôbec z recyklovaného papiera a to biele je rovnako má to rovnakú hodnotu. Čiže ja by som sa skôr pozerala na to, že ako ani nie tak na farby, ale na ten materiál. Je toto papier? Je toto plast? Není to niečo spojené. Ak je to spojené, v tom prípade sa to nedá recyklovať. Čiže ja na toto si dávam pozor, že pozerám naozaj na to, že z čoho sa to skladá ten materiál a či to viem zrecyklovať. Ako náhle je tam zmiešanina, tak už viem, že... A môžu si tam dávať kadejaké nálepky. Už viem, že ja ako spotrebiteľ na mne dali zodpovednosť, aby ja som to vyhodila teda do zmesu a tým pádom na skladku.
čož je smutné. No ale poďme do veselšieho. Alebo možno aj nie, pretože máme tu teda ďalší obrázok a samozrejme na toto nadväzuje aj ďalšia téma a greenwashing možno práve v tom online svete, pretože častokrát tam práve začína. My sme sa doteraz rozprávali o materiáloch konkrétnych, ktoré teda sú v našich životoch a rozhodujeme sa, ako ich vytriediť, alebo teda či ich vôbec kúpiť. Čo greenwashing v tom online svete a aj ako... Áno, ako to vieš, poňať, čo myslím? Áno. Prepáčte. No, toto bol taký trend, keď som ešte začínala, hej, čo sa týka greenwashingovej témy a že jasné, keď ste firma, všetko dávame digital, hej, všetko by malo byť digitálne, že čo najmenej papiera, čo najmenej tonera, stále akože by to malo byť, tak? Ale potom sa zistilo, hej, teraz, že vlastne čím viac dávame do cloudu, tak tým viac sa míňa aj priestoru na servery, ktoré zase musia byť ochladzované, tam zase strašne veľa vody sa míňa a tak ďalej, čo som ja predtým nevedela. No teraz je to už presne, no tak ja už neviem, teda mám to vytlačiť na papier, alebo to mám dať do cloudu, ktorý tiež tvorí obrovské ináč, naozaj, že obrovské uhlíkové stopy zanecháva. Takže momentálne nemám úplne na to jednoznačnú odpoveď, jedine to, že uskromňujme sa aj v digitále, hej. Nepotrebujeme mať 12 000 fotiek v mobile, čož veľa z nás má. Deletujme to. Takisto by sme mali mazať to, čo máme v inboxoch. A naozaj rozmýšľať, že čo si vytlačím. Vytlačím to alebo nie. Napríklad ja by som si tiež mohla dneska krásne letáčiky tuto vytlačiť a tým, že tu mám prednášku, tak porozdávať, ale hovorím si nie, zbytočne. Nezmením tým svet, takže som si to nevytlačila, takže rozmýšľajme, že či to treba alebo nie a teraz aj keď chcem si fotky uložiť, že či naozaj musím ich mať všetky, hej, to tie moje raňajky v nejakej kaviarni nafotené, alebo môžem to povymazávať. Hej, čiže taká tá, ako som už aj včera hovorila, nehovorím, že skromnosť, ale taký ten jemnejší minimalizmus by sme mohli začať aj v digitále ináč. Ono ale... Ja som sa tiež dostala do takého nejakého svojho cyklu, že kedy presne zrazu som si všimla, že mám 12 000 fotiek v mobile a aj sa teda priznám, že raz mi tak krachol telefón, že som o množstvo dát prišla a že nás to nejako ani neučili si, alebo tak strašne rýchlo tá doba prešla, aby to, lebo teraz tiež prenášam zodpovednosť na niekoho iného, nie na seba, tak tá doba sa zrýchlila, že vlastne ani som sa nestihla nejako zamyslieť nad tým, ako možno uchovať tieto dáta, alebo teda presne, že kde sa ukladajú. No lebo to nebolo známe, hej, že to sa vlastne teraz tak nejak, ani neviem kto to dal von a som mu vďačná, lebo ja by som ďalej chodila a hovorila tak akože netlačme, ale dávajme to do digitálu a pritom ešte aj to spôsobuje neudržateľnosť, takže preto je to veľmi náročná téma, tento greenwashing a ako si hovorila, nie je nič čierne a biele. Áno, ako sme aj spomenuli, tak aj v tej udržateľnosti sú trendy a teda pozeráme sa práve na vecičky, ktoré teda aj ja sama množstvo som ich pošila, teda hlavne tých vrecúšok a práve teda som išla tou cestou, že neberme si tie sáčky, zoberme si práve tú sieťku z zaclony, ktorú si doma zapcyklujem. Ale tiež aj tu teda nie je všetko čierne a biele a teda vzniklo naozaj veľké množstvo produktov, ktoré sme sa tvárili, že teda sú zero waste a nakoniec až tak neboli. Aké sú skúsenosti z tvojej praxe? Áno, no ešte tieto sáčiky na potraviny by som ešte stále ľudí trošku akože brainwashovala, že robme to. Hej, lebo vidím, ako teda ľudia nakupujú a niekedy sa chytám za hlavu, že jeden banán dajú do igelitového sáčika, čiže vtedy by som rada prišla a podarovala im môj, že tuto si dávajte, alebo ani netreba. Čiže tuto ale zase ide o to vzdelávanie sa, aj takéto občianske vzdelávanie. Ale ako si ty naznačila, že teraz všetci dávajú tieto taštičky plátené a ako marketingový darček sa to dáva klientom, zákazníkom s našimi logami, presne takéto z bambusu slamky.
alebo coffee cupy, alebo fľašky na vodu. Ja by som povedala, že už stačí, že už toho máme už myslím, že sme to všetci dostali. Hej, a lebo ja mám doma už toľko, že fakt môžem začať rozdávať ďalej, aj to robím, lebo len mi to tam stojí. Takže toto bol trend, ktorý bol fajn na také zobudenie sa, že aj takto sa dá, že nemusíme darovávať plastoviny kadejaké, ale že aj takéto pekné, akože udržateľné materiály sa dajú použiť. Ale ja by som to už aj trošku stopla a že poďme sa zamyslieť, že aj inakšie to riešiť. No ale teraz, že akože... Ako? To sme už aj včera trošku hovorili, že možno ísť od toho materiálneho, možno, že do nejakého takého, že buď si dajme zážitok, alebo ak sme veľká firma, chceme niečo, tak podporme tvorcov slovenských, lokálnych alebo malých tvorcov. Nájdime si takých, ktorým sa nám páčia, ktorým dôverujeme a podporme ich tvorbu. No, aké tak. Jednoduché. Tak. My teraz počas celej tej polhodinky, čo sa rozprávame, tak padlo už naozaj niekoľko pojmov, ako udržateľnosť, greenwashing, kompostovateľný a tak ďalej, ktoré možno ešte pred 5 rokmi by sme ani nevedeli, čo znamenajú a dnes sú nám už prirodzené a stále sa tieto nejaké nové názvy objavujú. Aktuálne je nové pomenovanie uhlíkovo-neutrálny. Pomenuj nám prosím, čo to znamená a aký to má vplyv možno na životy firmy a tak ďalej. Áno, uhlíkovo-neutrálny znamená, že vy si ako keby kúpite dobré body. Že povedzme, vaša firma vyrába mobily, ktoré ľudia chcú. Potrebujeme ich, používame ich. Míňa na to obrovské zdroje našej planéty, čiže nemôže teraz zaručiť, že všetko, čo oni vytvárajú, je ekologické. Ale teda chcú byť ekologickými, tak si kúpia uhlíkovú neutrálnosť tým, že povedzme vysadia stromy, hej, alebo podporia nejaké obrovské fantastické vedecké projekty, ktoré prispievajú k udržateľnosti alebo proste k tomu zelenému smeru. Takže tuto sa tiež veľmi firmy hrajú s týmto pojmom uhlíkovo-neutrálny, hlavne také tie veľké. Ja by som aj tuto bola opatrná, že keď vám firma povie, do roku 2030 budeme uhlíkovo-neutrálni, ale nepovedia nič viac, tak sú to len pre mňa prázdne slova. Aj to, keď vysadia 10 000 stromov v brazílskom pralese, neznamená pre mňa veľa, pretože denne sa zotnú milióny stromov len kvôli drevovýrobe alebo papierovýrobe, nábytkovýrobe. Čiže keď oni dajú 10 000 stromov, obrovská firma, tak to pre mňa je veľmi malá kvapka. Skôr by mali možno, že podporovať vzdelávacie projekty, vedecké projekty, aby veda napredovala, aby vytvárala presne materiály, ktoré sú pekne kompostovateľné, ktoré sa dajú využiť v potravinárskom priemysle a tak ďalej. Takže tiež by som bola opatrná so slovom uhlíkovo-neutrálny a neverila úplne všetkým slovám firiem, ktoré takto mávajú zástavkou, že budeme. No. Lebo už boli sľuby, že do roku 2025 a ja neviem, kde je tá uhlíková neutralita tých firiem. Takže tak. Som veľmi kritická v tomto. Úprimne poviem, lebo naozaj ten greenwashing je strašne silný. Firmy pochopili, že my ako spotrebitelia sa pýtame. My chceme odpovede, my chceme transparentnosť, my chceme riešenia, chceme, aby nám ich dali a oni ich nemajú úplne, no tak si vymysleli túto greenwashingovú cestu a mňa to hnevá. Takže, lebo my, čo sa naozaj snažíme, tak to je taká malá kvapka v mori a oni by mohli oveľa viac. Ako si to pekne pomenovala, že vlastne veľa vecí sa zmenilo aj vďaka tomu, že my ako zákazníci sme tlačili na tie firmy a oni sa začali zamýšľať nad tým, ako to možno robiť inak, alebo ako to povedať inak, ako to odreklamovať inak. A jedna z takých foriem greenwashingu je aj prenášanie zodpovednosti na zákazníka. Áno, áno. Čo si pod tým vieme predstaviť? To je to, keď firma niečo vyrába a povie, no a vy doma potom recyklujte.
Hej, vy doma recyklujte toto, čo vlastne nie je úplne recyklovateľné niekedy, ale zase nechcem úplne haniť. Ja zase mám rada, keď firmy nás učia, že čo môžeme s ich výrobkami robiť, kam ich máme vytriediť. Napríklad, práve včera som si kúpila maslo nemenovanej značky a bol tam napísané, že do ktorého koša to mám vyhodiť a bol tam ešte aj nakreslený s takými očkami. Mne toto prišlo fantastické, že toto nepovažujem práve za greenwashing, že oni vzdelávajú naozaj nás, že čo máme my robiť s tým papierom, čo nám po masle vznikne. Lebo veľa ľudí to hodí buď do plastu, alebo do papiera, alebo nevieme. Lebo sa to podobá, tak nevieme, tak buď do jedného, alebo do druhého. A pekne tam ono bolo nakreslené, že kde to mám vyhodiť a ja normálne odvtedy mám ich trošku radšej, teda od včera, jak som to zbadala. Toto mi príde hrozne fajn, že majú vzdelávať, ale áno, zodpovednosť dávať na teba, že my si budeme robiť, čo chceme, ale ty recykluj a ty separuj a ty naozaj zváž, či to užiješ a ako to užiješ, no to nie. Myslím si, že po každej zodpovednej otázke sme si povedali, že je to aj dosť ťažká téma. Aké je riešenie v tomto celom? Že vieme si v tom nájsť nejaký taký možno neutrálny pohľad na tie značky, alebo presne, aby nám nevznikali také tie aj negatívne pocity voči nejakej značky a tá greenwashinguje a tam si už nič nekúpim, že možno dať im šancu, pretože mnoho značiek sa možno aj poučili z nejakých greenwashingových kampaní reklamných a vedeli, alebo teda zistili, že nás nie je tak ľahko oklamať. Aké je riešenie? Môžem asi len z takej mojej skúsenosti, že samozrejme aj ja si nakupujem veci v značkách, ktoré hlásajú uhlíkovú neutralitu, ale ich produkty potrebujem. Len vtedy sa zamyslím, že keď si to idem kúpiť, koľkokrát to užijem. A to je pre mňa smerodajné, že niečo hovoria oni, nebudem hľadiť na to, či tam majú zelený lístok alebo recyklovaný, alebo mi to zabalia do recyklovaného papiera. Je to sympatické, áno, ale ide mi o to, že ja ako spotrebiteľ mám tiež tú zodpovednosť, že koľkokrát to využijem. Ak to využijem len jedenkrát, ale mi to zabalia do recyklovaného papiera, tak som neurobila nič. Hej, čiže je tá zodpovednosť aj na nás a teda keď máme nejaký pekný zelený lístok, čítam si pod tým, keď si prečítam, páči sa mi to, zoberiem si a uvidím. Možno, že ešte aj to, že čítať alebo pozerať možno, že videá, ktoré hlásajú o takýchto veciach, že pozor, táto firma, toto a toto, že možno, že sa tak nad tým aj zamyslieť sem tam. Ale nemusíme ísť bičom na všetkých, to nie, ale tak zdravo. Áno, a keď hovoríš tak zdravo, tak mňa aj napadá, že či je tiež našou zodpovednosťou možno tie značky na to upozorniť, že ale takáto forma marketingu sa nám naozaj nepáči, že cítime sa byť oklamaní, tak či je toto naša zodpovednosť, alebo či si možno ty niekedy napísala nejakej značke alebo firme, alebo teda ako sa možno majú o tom dozvedieť, ak my ako zákazníci im to nepovieme. Áno, toto je náročné, lebo to už ideme až do psychológie, by som povedala, že je veľmi ťažká je pre mňa konfrontácia osobne, čiže ešte som nikdy nenapísala konfrontačný e-mail veľkým firmám, ale ich kvalitne ohováram na prednáškach. Každý má svoju cestu. Nie. Ja vždy poviem, že toto sa mi nepáči, ako komunikujú, ale taktiež užívam ich produkty, lebo ich potrebujem, alebo sa mi aj páčia, ale mohli by komunikovať inakšie. Ak by za mnou prišli, tak sa rada s nimi o tom pobavím, ale osobne do nejakého, Henkelu, alebo tak som ešte nenapísala. Áno, to som ťa nechcela nejako konfrontovať úplne s touto otázkou, pretože ani ja sama sa priznám, že som ale obdivujem, napríklad je určitá skupina, sú občianske združenia, ktoré naozaj apelujú a chodia na stretnutia s takýmito väčšími firmami, ktoré zavádzajú. A zažila som tú konfrontáciu, bolo to veľmi nepríjemné, ale hovorím si, obdivujem ich. Veľmi obdivujem tú odvahu, lebo väčšinou oni prehrajú. Tí väčší vyhrajú. Prevalcujú ich argumentami, lebo je ich aj viacej, majú na to týmy, hej? Kdežto túto, keď si ako občan, tak ako obdivujem tých, ktorí do toho idú a preto vždy tam akože
rada si prisadnem a podporím aspoň množstvom, keď už, lebo neviem tak argumentovať, aby som, alebo možno, že neviem, je to ťažké. A je to úplne v poriadku, ani ja by som to určite nevedela, ale ak je tu niekto, alebo ak je niekto, kto nás počúva, kto by to vedel a ktorý by bojoval, tak môžeme pokojne, áno. Podporíme, vylajkujem všetko. Dani, ono naozaj, je to náročná téma, ale minimálne potrebujeme o nej hovoriť a potrebujeme si všímať všetky tie veci. Ako sme povedali, tá zodpovednosť je na oboch stranách a asi to tu dnes nevyriešime, ale minimálne sme teda radi my dve, že sme sa o tom mohli porozprávať a povedať niečo ľuďom. Takže ja ti v prvom rade ďakujem, že si prišla. Ak by mal niekto nejaké otázky, tak žiadnu ruku nevidím. Možno práve pod videom budú, tak potom spoločne zodpovieme. Dani, ale ja sa s tebou ešte nelúčim, pretože je 16:12 a o 16:30 začínaš s ekobesiedkou pre deti. A práve teda so svojimi planétkami. Tak pozývame teda všetky detičky, aby prišli a aby si spolu s tebou sa zahráme. Zahráme sa, porozprávame sa a bude to fajn a možno, že sa trošku zacvičíme. A to by som aj ja prišla, musím ísť workshopovať. Povedz nám možno ešte, o čom bude tvoja besiedka. Bude to o ekozáhrade babky Kláry a bude to o jej vnúčatkách, o babke samej a prejdeme si cyklus, ako funguje záhrada, čo je na nej eko, aké má hmyzy, ako je funkcia stromov a všetkého, čo sa v záhradke nachádza. A potom si samozrejme aj niečo zahráme a porozprávame sa. Tak bude to veľmi pekné. Ďakujeme pekne, všetci sú teda pozvaní a pokračujeme o 16:30. Pekný deň ešte želáme. Ďakujem.